Vzorka, ktorú si ideme pripraviť teraz, je trošku komplikovanejšia, pretože ideme robiť omietku, ktorá bude obsahovať pigment a rovnako bude obsahovať aj niekoľko rôznych prísad. Ideme spraviť omietku, ktorá bude pozostávať z bielej farby, teda biela základná zmes, tej dáme 200 ml. Budeme ju prifarbovať pigmentom Prírodná siena, ktorý bude v množstve 5%. To znamená, že na tých 200 ml dáme dve takéto 5 ml odmerky. A pekne ju rozmiešame s vodou. Na vzorku veľkosti 21x21 cm, ako máme tabuľku, zvyčajne minieme tých 100 ml omietky. V tomto prípade však budeme používať väčšiu frakciu piesku, alebo teda taký drobný čierny štrk, ktorý bude ako dekoratívna prísada. Rovnako budeme používať veľkú sludu, takže potrebujeme, aby omietka bola o niečo hrubšia. Preto sme si zarobili množstvo 200 ml. Tak, pekný pigment rozpustíme. Prírodná siena je pigment, ktorý sa rozpúšťa v omietke veľmi dobre. Je to v podstate hlinka. Keď už máme pocit, že omietka je pekne bez hrčiek, tak môžeme pridávať ďalšie prísady. Do tejto vzorky budeme pridávať 15 ml sekanej slamy drobnej, 5% slúdy veľkosti 1 až 5 mm a rovnako budeme pridávať tento krásny čierny piesok. Piesok je relatívne veľké frakcie, sú to 3 mm veľké zrnká, takže sa nám s omietkou bude trošku ťažšie pracovať. A musíme ju naniesť trošku hrubšiu. Aby nám tam nerobil piesok veľké problémy. Takže keď je to zamiešané, môžeme to dať pekne na tabuľku. Skúsime to roztiahnuť. Pokiaľ by sme dávali tenšiu vrstvu, tak ten piesok nám tam bude nepekne škriabať.
takže kľudne to môžeme nechať v takejto hrubšej vrstve. Omietka, ktorá je s takouto väčšou prísadou alebo ťažšie spracovateľnou, sa nechá skoro úplne uschnúť na to, aby sme mohli použiť špongiu a mohli sme ju očistiť. Takže teraz omietku v takomto stave odložíme odpočívať a keď bude naozaj takmer suchá, tak začneme filcovať. Jednou z ťažšie spracovateľných prísad je práve ten veľký čierny piesok, ktorý, ako môžeme vidieť, nám robí aj relatívne krivý povrch. Počas šúchania nám tiež bude spôsobovať trošku problémy, môže vychádzať von, môže robiť ryhy, preto omietka musí byť takmer suchá, aby sa s ňou lepšie dalo robiť. Táto už bola takmer vyschnutá, takže som ju len trošku rozprašovačom zvlhčila, ale ako vidíte, nestojí na povrchu žiadna voda. Voda je už vsiaknutá. Zoberiem znova mikroprížu, ktorú navlhčím a krúživými pohybmi začneme túto omietku šúchať. Nenechajte sa odradiť tým, že budú vznikať nejaké ryhy a z začiatku to nebude vyzerať veľmi dobre, ono potom ten finálny proces toho ukončenia to všetko zlepší. Tu už vidíme, že sa pekne začína ukazovať aj slama, aj slúda, takže takýmto spôsobom pokračujeme, až kým je vzorka pekne rovnomerne zašúchaná. Teraz môžeme vidieť, ako je omietka rovnomerne zafilcovaná, sem tam sa vyskytne ešte nejaká ryha alebo niečo po tej dekoratívnej prísade. Z nedokonalosti sa ešte dajú stále doladiť. No už keď sme ako tak s povrchom spokojní, obrátime húbku na druhú stranu a skúsime povysávať jednak zrniečka piesku, ktoré sú tam už teraz prebytočné. A druhá vec, očistíme čierny piesok aj slúdu od tej zvyšnej hliny, ktorá na nich zostala. Teraz máme omietku, ktorá je bez piesku a s dekoratívnymi prísadami. Čierny piesok 3 mm, slama a priehľadná slúda 5 mm.